Je slnečné sobotné ráno a my vyrážame za ďalšími zaujímavosťami regiónu Tokaj. Našim prvým cieľom je zrúcanie na hradu Veľký Kamenec, nachádzajúca sa v rovnomennej obci. Presun do obce Veľký Kameň znám autom trvá len niekoľko minút. Po prejdení niekoľkých zákrút sa pred nami už týči ruina. Hrad sa nachádza v centre obce nad obecným úradom. Po zaparkovaní sa pomaly presúvame k hradu. Cestou míňame tzv. Európsky park. Je to malý parčík, v ktorom nás zaujali veľké drevené sochy stredovekých maďarských bojovníkov. Pod hradom pri obecnom úrade sa nachádza malý parčík a altánok. Tiež sa tu nachádza kaštieľ z konca 17. storočia, na výstavbu ktorého bol použitý materiál z hradu. Samotný hrad Veľký Kamenec bol postavený v 13. storočí po tatárskom vpáde. V susedstve hradu sa nachádza farský kostol svätého Jozefa. V 15. storočí hrad slúžil ako základňa pre Jana Iskru z Brandisa, ktorý z neho podnikal výpravy do širokého okolia. V roku 1458 bola na hrade podpísaná mierová zmluva medzi Janom Iskrom a Janom Hunadym. Hrad zanikol v roku 1672. Vtedy bol zbúraný cisárskym vojskom, nakoľko jeho majiteľ sa zúčastnil vešeleného povstania.
4. Robia tu vykopavky. Zákaz, riziko zrútenia, všade cedule. Ešte pohľad z dronu a na záver pár fotografií a my sa už presúvame do stredy nad Bodrogom, kde by mal byť kaštieľ.